Ahojte, dneska by som sa rada pobavila o meditácii, takže spravíme si také krátke video o tom, čo je meditácia, na čo to je, pre koho to je a ako sa dá meditovať aj mimo takej tej štandardnej formálnej formy, to znamená, že sadneš si na 10-15 minút, ale meditovať sa dá aj v takom bežnom živote pri úplne bežných činnostiach, pretože čo je pointa meditácie? Pointa meditácie je sprítomniť sa. Pretože naša myseľ je väčšinou v minulosti alebo v budúcnosti. To znamená, že buď preberáme, čo sme mali spraviť inak, alebo riešime nejaké traumy z minulosti, alebo si v hlave preberáme nejaké chyby, alebo potom sa naháňame za budúcnosťou, čiže nekonečné úlohy, čo by sme mali spraviť, a samé otázky, čo ak, alebo nejaké strachy z budúcnosti. A toto je naša myseľ. Naša myseľ ale nevie byť v prítomnom okamihu. V prítomnom okamihu v skutočnosti iba sme. A keď sme v prítomnom okamihu, pardon, čo je takmer nikdy, pretože my sme neustále v našej mysli, v prítomnom okamihu sme bytie samotné, nie sme našou myslou, ale my sme naučení byť v našej mysli, čiže minulosť, budúcnosť. A keď sa chceme naučiť byť v prítomnom okamihu, tak na to je perfektná meditácia. No a či je meditácia pre každého? Teraz, keď sa bavíme o takej tej klasickej formálnej meditácii, že si proste sadneš a budeš tam 20 minút, tak nie. Myslím si, že to nie je pre každého. Teda, keby to naozaj každý chce, tak áno, ale nie každý to vôbec chce robiť, ale aj ľudia, ktorí nechcú robiť formálnu meditáciu, tiež vedia sa dostať do prítomného okamihu. Napríklad športom. V športe ty si nútený sústrediť sa iba na tú jednu vec a to znamená, že myšlienky o minulosti, myšlienky o budúcnosti tam nie sú. Vypneš. To znamená, že si tiež v prítomnom okamihu. A zároveň toto isté ty vieš spraviť aj v meditácii. No ale ja som sa chcela rozprávať vlastne o tom, akým spôsobom sa dokážeme dostať do toho prítomného okamihu aj mimo meditácií. Tak napríklad je to tým športom. A zároveň počas dňa ty vieš využiť svoje zmysly, svoje telo a svoje zmysly. A keď naozaj už cítiš, že ideš extrémne tú myseľ, že ti tam v kuse niečo podhadzuje a ty sa zbadáš, že aha, toto je myseľ. Ja som v minulosti, ja som v budúcnosti, ja nie som tu a teraz, tak vieš sa zamerať na svoje zmysly. Sluch, čuch, hmat, zrak, chuť. Pretože tvoje zmysly nevedia cítiť v minulosti a nevedia cítiť ani v budúcnosti. Tvoje zmysly vedia cítiť iba tu a teraz. Takže popozeraj sa okolo seba. Aké farby vidíš? Čo vidíš? Začni počúvať, čo počuješ. Kľudne si to pomenuj v hlave. Začni vnímať chute v tvojich ústach. Cíť, čo cítiš. Práve niečo varíš? Suseda niečo varí? Alebo ti niečo smrdí? Alebo ti vonia nejaký parfém? Už sa ocitáš v prítomnom okamihu. A potom sme tam ešte čo mali? Sluch, čuch, hmat, hej. Vieš cítiť na svojej pokožke oblečenie, ale aj vietor, keď ti vaní. Takže využij to sprítomnenie sa cez svoje telo, cez svoje zmysly, použij sluch, čuch, hmat, zrak, chuť. A vtedy sa opäť vieš ocitnúť v prítomnom okamihu. Aj toto vie byť forma meditácie. A taká druhá forma meditácie, ktorú ti ponúkam je, začni sledovať svoj dých. Väčšinou každá formálna meditácia, teda keď ideš si sadnúť, lahnúť do nejakej dlhšej meditácie, začína tým, že začneš sledovať svoj dých. Tým pádom upokojíš myseľ a môžeš potom ísť ďalej do tých formálnych meditácií, ale ty vieš toto čisté upokojenie tej mysle robiť v každodennej praxi. Keď si v aute a čakáš na červenú. Keď si v obchode a čakáš pri pokladni. Keď ideš z bytu k autu. Už máš 3, 4, 5 minút a môžeš sledovať svoj dých. Nijak ho nemeníš, nijak ho neupravuješ, čisto sleduješ nádych a výdych. Sleduješ, ako ti studený vzduch prechádza nosovými dierkami, sleduješ, ako ti teplý vzduch vychádza a už toto vie byť meditácia.
Už toto vie byť technika na to, ako sa ocitnúť v prítomnom okamihu. A teraz prečo to vlastne chceme? Prečo chceme byť v tom prítomnom okamihu? Veď nám to môže byť jedno, či sme v mysli alebo nie sme v mysli. Nie je nám to jedno, pretože my sme tvorcovia. A keď sme tvorcovia na základe našich myšlienok a na základe toho, čo nám ide v hlave, tak keď sme v minulosti, tak opätovne stále tú minulosť tvoríme. Alebo keď sme v budúcnosti, väčšinou sme v strachu z budúcnosti, tak opäť my toto generujeme. Ale v prítomnom okamihu, keď sme v prítomnom okamihu, čo je veľmi málo kto vie byť v prítomnom okamihu, v podstate to musíme trénovať, lebo myseľ nám ide neustále. Takže ak máš dobre natrénované to, že vieš byť v prítomnom okamihu, tak v tom prítomnom okamihu sa ty vieš rozhodnúť pre zmeny, ktoré sa ti začnú v tom živote diať v tvoj prospech. A začínaš ukludňovať svoj nervový systém, čiže si tu a teraz dávaš aj svojmu telu podnet, že teraz dýcham, teraz tu sedím, teraz som v bezpečí. A z toho stavu bezpečia ty úplne inak zadávaš zámery, ty úplne inak manifestuješ, ty úplne inak tvoríš, ako keď si v minulosti alebo v budúcnosti. Takže má veľký význam meditácia a mám takú krátku, na matahata.sk si môžeš stiahnuť zadarmo meditáciu. Uvidíš, možno ťa zaujme. Ak máš ty nejaké svoje formálne meditácie, určite ich používaj. Naozaj, ja odporúčam meditovať stále. Ja meditujem denne a ak si nesadnem do formálnej meditácie, tak si meditujem takto, ako som ti teraz povedala. Keď cítim, že tá myseľ mi tak strašne ide, tak začnem vnímať ten sluch, čuch, hmat, zrak, chuť. Alebo keď mám naozaj 10-15 minút, že idem chvíľku pešo, tak iba sledujem nádych, výdych, výdych. Tak vyskúšaj to, napíš mi a budem veľmi rada, keď sa postupne budeš dostávať do prítomnosti a tým pádom začneš svoju realitu tvoriť vedome. Čau, pri ďalšom videu.